Samé pane. Ahojte priatelia, akorát vyrážam na štvorňový workoutový camp, ktorý organizujem s pánom majstrom Mišom Barbierom, kde sa snažím edukovať ľudí v oblasti kalisteniky. Máme bohatý program plný tréningových blokov, regenerácie, zábavy, vlastnej stravy a v obklopení prírody. Jeden, špičky, dva, pety, tri, pustíme sa do chrbát. Aby nebolo takto. Chcem byť úplne správne a vystretý. Keď sa do seba dostanem po tretie, aby ste boli v rovine. Začíname horizontálnymi plyometrickými výskokmi. Robíme to, že sa kráknem a teraz urobíte dva rýchle švih. Švih. Čiže švih, dole, znova, švih, dole, znova, švih, hej, šum. Ako ďalší cvik tu máme shrimp, pistol squat. Zákloníky. Ukáž nám to, Samuel. Druhý deň. A tretí. Poďme na raňajky. Vždycky rovnaká. Nepotrebuje byť tvoj srdí. No, určite len vykačal. Pustený? Aký vysretný? Znamená, že tu ste budete vyťahovať. Vyťahnite sa. Branica je hlavný dýchací sval, ktorý nám oddeluje nejaké časti medzi hrudnou a brusnou dýchnou. Nám to trošku delí a viete povedať, aký je rozdiel medzi týmito dvoma náplňmi? Je prázdna plná, ale akože áno. Hej, že vlastne keď máte silnú pevnú bránicu, tak vás to udrží. Ako náhle máte slabšiu, to príde. Pochopené, hej? No, stačí tlustý do toho 25%. Vôbec nezáleží, lebo aspoň pripravujete celé reťazce na iný pohyb. A bum hore. OK, ešte poď. Tak, ešte poď. Samé pane. Po včerajšej sauničke sme trošku vyflusnutí a frčíme na prvý tréningový blok. Deň číslo 3. Bombardino Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Po včerajšom náročnom ťahom tréningu a večernej ľahkej sauničke sme trošku unavení, pretože už je to tretí deň, ale už sme po raňajkách a frčíme na ďalší tréning. Nám nebráni to odmakať na Bombardino Crocodilo štýl.
No takže aj keďže nám prší, tak sme sa rozhodli ísť na túričku. Si robiť YouTube video, chápeš to? Aj. Ty by si bol proste zhulený jak nudle. No, prší nám trošku intenzívnejšie, ale stále to zvládame. To bolo lepšie. Akurát sme sa vrátili z prechádzky, posprchovaní a ideme rovno k večeri. Dobré ránečko, priatelia. Máme tu posledný deň workout campu. Zobudili sme sa do trošku krajšieho počasia, už nám toľko neprší, tak sa nám podarí aspoň jeden tréning vonku. Ideme na raňajky a dneska nás čakajú posledné 2 tréningové bloky. Stojky a tlakový tréning. Takže máme tu malú, ale za to zároveň mladú a sympatickú zmenu v moderovaní v podobe mojej maličkosti. Akurát sa chystáme na prvý tréning v poslednom dni po výborných raňajkách a čakajú nás stojky. Ďakujem za úvod, dobre to opomenulo, že malinka a čakajú nás stoječky. Dobre? Keď sa na ne dostaneme, pripravte sa. To je skoro jak meso, ale je to iné. To sú rezance, len už sa trošku scvákli. Rezance. Máme tu posledný tréning, tlakový, v exteriérnom prostredí. Poď. Nechce ísť do vyčerpania, samozrejme. A keď ideš nahor, poď. Tak potáčaj. No. Tak priatelia, máme po poslednom tréningu. To znamená, že workout camp sa nám práve skončil. Prežili sme 4 krásne dní plné tréningov, vlastnej stravy v krásnom prostredí, i keď nám počasie veľmi neprialo, ale aj tak sme to zvládli. Verím, že každý zúčastnený načerpal nové vedomosti, nové informácie, ktoré použije a pretaví do praxe. Verím, že vznikli nové priateľstvá a vidíme sa na ďalšom kempe, ktorý bude o necelé 2 mesiace. Ahojte priatelia.